Asi sa nenájde veľa ľudí, ktorí by mali radi upratovanie a zvlášť vysávanie. Zrejme je teda medzi nami väčšina tých, ktorí sa tejto domácej práci radšej vyhnú. Nepochybne aj to zavážilo, že sa na svetlo sveta začali dostávať robotické vysávače, ktoré by sa mali o všetko postarať samé. Rozhodne je v ich vývoji dosť ďaleko firma iRobot. Nakoniec veď sa už dlhé roky venuje vývoju robotov aj pre armádu. No a z jej dielne pochádza najnovší skvost so značením Roomba 780. Zaujíme už jej balenie, kde je na vrchu pribalený aj záručný list. Pútavá škatuľa so zaujímavým obsahom. Všetko má svoje miesto. Nájdeme tu prehľadný a výstižný manuál, dokonca vo videopodobe na priloženom DVD. Tiež bočnú kefku, ktorá posúva nečistoty do vysávača. Hrebeňový čistiaci modul, čistiaci prvok pre hlavnú štetinovú kefu, diaľkový ovládač, ktorého funkcie si neskôr vysvetlíme, ďalej 2 HEPA filtre, zdroj napájania so sieťovou šnúrou, hlavnú štetinovú a flexibilnú gumenú kefu, kompaktnú nabíjaciu základňu, 2 elektronické virtuálne steny s majákom a to najlepšie a hlavné nakoniec. Samotný vysávač, ktorý je už vybavený všetkými čistiacimi prvkami. Tie, ktoré máte teda v balení navyše, sú náhradné. Roomba 780 je vlajková loď kybernetických vysávačov tohto koncernu a podľa všetkého to bola jej najstaršia sestra, ktorá spustila revolúciu vo vysávaní. Oproti predchádzajúcim modelom si so sebou prináša viaceré inovácie. Začneme zlepšeným systémom orientácie robota v miestnosti. Nakoniec je to alfa omega každého takéhoto stroja. Vďaka dobrému systému si Roomba môže potvrdiť až 99% pokrytie priestoru, ktorý povysáva. Ďalšia inovácia zasiahla detekciu nečistôt, veď je to už druhá generácia a tak technológia po novom vysávaču umožní aj zamerať sa na viac znečistené miesta. Zariadenie sa o nich dozvie jednoducho tak, že používa optické a zvukové senzory pre hľadanie špiny. Výhodou najmä pre alergikov je dvojitý HEPA filter. No nie sú to len drobné nečistoty, ktoré Roomba zvládne. Robotický vysávač sa tak ako vy teší aj z domácich miláčikov. Mačky, psi, zajace či morské prasiatka. Bez problémov si poradí s ich plznutím a teda vypadnutou srsťou. Všetko pritom putuje do zberného koša, ktorý je prepojený s indikátorom zaplnenia jeho nádobky na nečistoty. Ak je teda plný, viete o tom ako prvý. Mimochodom, kôž je už tiež z druhej generácie. No a presne taký istý prívlastok má aj čistiaca hlava. Ďalšia generácia jej pomohla k lepšiemu zberu nečistôt, najmä prispôsobovaním sa povrchu. O to sa však zároveň starajú aj špeciálne motorické kolieska. Vysávač tak nemá problém ani s kobercom či zabudnutými káblami a dokonca ani s prahmi a dilatačnými lištami. Priam miluje vysávanie ťažšie dosiahnuteľných miest. Tam, kam nemôže používateľ, pošle Roombu. Pod postele, botníky či skrine. Je už akoby samozrejmé, že sa nezľakne ani schodov, vďaka senzorom z nich nespadne. Roomba 780 má vynovené aj svoje ovládanie, je dokonca dotykové. Ale kto by potreboval vysávanie prerušiť, prípadne spustiť a práve sa mu nechce k zariadeniu vstávať zo sedačky, môže využiť diaľkový ovládač. Oproti predchádzajúcim generáciám Roomby sa životnosť batérie v tejto novej predĺžila až o polovicu, a to vďaka lepšiemu riadeniu spotreby. Na jedno nabitie je teda vysávač schopný vysávať nepretržite 3 hodiny a za ten čas by mal obslúžiť plochu až 120 m2, čo je taký pekný štvorizbový byt. Naozaj sa pritom pri vysávaní dokáže pohybovať z izby do izby. Pomáhajú mu v tom virtuálne majáky, s ktorými sa robot dorozumieva bezdrôtovo. Zároveň sa však dajú používať aj ako virtuálna stena, cez ktorú robot neprejde. Tento dokonalý pomocník vám s priebežným upratovaním pomôže každý deň. Stačí mu len nastaviť 7-dňový cyklus, dokonca každý deň vinú hodinu a potom už len nechať všetky starosti na neho. Rozhodne je oveľa lepšie tráviť čas inak ako vysávaním.